Čo sa stane, keď sa zmieša koktail superhrdinov, vesmírnych dobrodružstiev a neodolateľného humoru? Odpoveď nájdeme vo filme Avengers Endgame epickom pokračovaní, ktoré prináša nezabudnutelný zážitok a otriasa základy kinematografie. Kým náš čas na Zemi tiká nezadržateľne dopredu, Endgame nám ukazuje, že niektoré veci sú naozaj načasové. Žiadny úvod nie je dostatočne epický pre tento film. Zatiaľ čo iné filmy môžu stráviť hodiny vysvetľovaním dejových línií, Endgame sa rúti priamo do akcie, ponúkajúc divákom adrenalínovú jazdu od prvej minúty. Tento film je ako jazda na horskej dráhe, plná vzrušenia, neočakávaných zákrut a momentov, keď sa vám zastaví dých. Režiséri Joe a Anthony Russo majú v rukách kúsok zlatej kinematografie. Ich schopnosť správne vyvážiť emocionálnu hĺbku s bombastickými akčnými scénami je jednoducho ohromujúca. Každý obraz je starostlivo vypracovaný, každá scéna je dômyselne zložená tak, aby divákov pohletla do deja. Samotný dej Endgame je tak pútavý, že by ste mohli zabudnúť na čas a priestor. Odvážne rozhodnutia postáv, neočakávané zvraty a prekvapujúce spojenia robia z každej minúty filmu nezabudnutelný zážitok. Navyše, scenár ponúka skvelý mix humoru, drámy a emocionálnej hĺbky, čo robí z Endgame nielen bojový film, ale aj príbeh o ľudskej odvahe a vzájomnej solidarite. Hviezdnemu obsadeniu niečo vytknúť. Od Roberta Downeyho Jr. ako Iron Mana cez Chrisa Evansa ako Kapitána Ameriku až po Scarlett Johansson ako Black Widow, každý herec prináša svojmu charakteru život a emócie. Ich chemická interakcia je jednoducho dokonalá a robí z Endgame film, na ktorý budete spomínať ešte dlho po jeho skončení. A ak ste fanúšikom spektakulárnych bojových scén, Endgame vám nedá za pravdu. Finálna bitka je ohromujúca v každom ohľade, plná epických súbojov, ohňostrojov efektov a dojímavých momentov. Pri pohľade na tieto scény sa budete cítiť ako súčasť niečoho väčšieho, ako sú hrdinovia samotní. Nakoniec Avengers Endgame je nielen film, ale aj skúsenosť. Je to film, ktorý vás pobaví, dojme a naplní vzrušením a nadšením. Je to film, ktorý sa zapíše do histórie kinematografie ako jedno z jej najväčších diel. Takže vezmite svojich priateľov, zarezervujte si lístky a pripravte sa na nezabudnutelnú cestu do sveta superhrdinov. Avengers Endgame je tu, aby vás previedol cez emócie, dobrodružstvo a nekonečné možnosti vesmíru.